Pri rekonštrukcii električkových tratí ešte ostaneme. Od pondelka 19. júna sa totiž tí, ktorí cestujú električkou cez terasu, budú musieť pripraviť na ďalšie obmedzenia a prestupy. Dôvodom dopravných obmedzení je rekonštrukcia meniarne pri amfiteátri, ktorá napája električkovú trať od ulice Československej armády až po trhovisko na Luniku 2. Električkové linky 6, 9 a R7 tak budú v smere od kruhového objazdu premávať len po kino Družba, kde budú cestujúci prestupovať na autobusy. Dopravný podnik preto predĺžil trasu linky X2 od krajského úradu až po kino Družba. Zavádza tiež novú linku X6, ktorá bude premávať z námestia Maratónu Mieru po kino Družba. Dopravu do železiarní na rannú zmenu zabezpečí nový spoj R3, ktorý bude z námestia Maratónu Mieru odchádzať 8 minút pred 5. Všetky podrobnosti a zmeny nájdete na stránke dopravného podniku. Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes.